Súhlasíte s tvrdením, že láskyplné vzťahy nás robia šťastnejšími? A tiež, že nájsť v dospelosti taký vzťah nie je vôbec ľahké? Zaujíma vás problematika vzťahov? Mňa áno. Volám sa Veronika Točková a téme hľadania kvalitného vzťahu sa venujem už 4. rok. Založila som klub Lovenie, kde sa často stretávam s podobnými otázkami. A aj preto som bola zvedavá, či existuje nejaká metóda, ktorá by mohla byť nápomocná. Máte radi testy? Verím, že áno. Častokrát už pri ich vyplňaní vieme, čo nám vyjde, respektíve vyplňame ich tak, že nám to presne vyjde. Preto ma zaujal test, kde sa to nedá ovplyvniť. Takže výsledok je neuveriteľne presný. Začala som spolupracovať so spoločnosťou Engage Hill a na ich základnom teste sme vytvorili špeciálny, zameraný na vzťahy a dostal krásne meno Love Balance. Dovoľte, aby som vám ho predstavila a poukázala na rozdiely od bežného testu. V štandardných dotazníkoch, ktoré poznáme z časopisov a internetu alebo aj z pohovorov do zamestnania či školeniach, reagujeme na podnet, položenú otázku. A tou reakciou je asociácia. Na otázku, aký je môj ideálny partner, nás napadne, že by mal byť taký a taký. A je to tá prvá reakcia, ktorá je aj pravdivá. Ale z rôznych dôvodov ju zvykneme upravovať, zvykneme ju korigovať. Chceme, aby nám test vyšiel lepšie, niekedy sa bojíme, že výsledok nebude to, čo očakávame. Je to ľudské, lenže výsledok potom nie je presný. Po rozumovej korekcii je odpoveď iná, ako je odpoveď, ktorú by sme povedali na základe asociácie. Alternatívou takejto klasickej metódy je práve test Love Balance, ktorý reaguje na základe, alebo teda je vytvorený na základe farebno-slovnej asociačnej techniky. Reagujeme opäť na podnet, ktorý je v tomto prípade slovné spojenie, napríklad môj partner. Reakciou sú prirodzene najprv asociácie, ale odpoveďou sú farby. To znamená, že neviem, ako môžem korigovať. Neviem, čo je dobré alebo zlé, aká farba má byť vyznačená. A preto výsledky nie sú ovplyvnené našou vôľou. Test vytvorili špecialisti, psychológovia na obrovskej vzorke dospelých ľudí strednej Európy. Výsledok je komplexný, presný a hlbší. Nehodnotí vedomosti a neškatulkuje. A prečo by ste mali takýto test absolvovať? Pokiaľ chcete niečo zmeniť na situácii, kde sa vo svojom živote nachádzate, jediné, čo môžete urobiť, je zmeniť niečo na sebe. Najlepšie rovno transformovať. Ale kde začať? Na túto otázku vám najlepšie odpovie test Love Balance. Odhalí oblasti, kde nie ste v rovnováhe alebo stagnujete. Miesta, ktoré blokujú cestu kvalitného partnera do vášho života. Stojí vám 15 minút vášho času na vyplnenie jednoduchého testu na to, aby ste sa pohli z miesta správnym smerom? Smerom k láskyplnému vzťahu? Ak áno, tak vyplňte test Love Balance. Nájdete ho online, a to na linku pod videom, alebo na stránkach lovenie.sk alebo lovebalance.eu. Po vyplnení testu vám príde mail s inštrukciami a budete mať možnosť vybrať si z 2 verzií výstupu. Základný, ktorý vám príde na e-mail, alebo rozšírený, ktorý je spojený aj s interpretáciou. Želám veľa šťastia a láskavých vzťahov.